Miljaj sokrovište blagih i žizni podatelju, vidi i vseli sjavne, i očisti na osjakija skverne, i spasi blaže duši naša. Otcu i Srnu i Svjetovnu Duhu, i na njih prisno i u viki vikov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, blagoslovi. Molitvami svjatog Otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Sveti Jan Kronštatski govori: O Božja, najsvetejšija, prenebesna, všetko objímajúca, nebo aj zem, sústredujúca liturgia pravoslavná. Aká si predivná, vytúžená, plná nekonečnej dobroty, premudrosti, pravdy, svetosti Božej, veľkoleposti nepostihnutelnej. Už tvoja prípravná časť, proskomidia, v krátkosti zobrazuje tvoju Božiu veľkolepost, spasiteľnosť a krásu nebesku. Tu na v obrazných častiach chleba pšeničného sa obrazným spôsobom predstavuje poprvé sám ahnec Boží baranov Boží Isus Christos, ktorý sníma hriech sveta. Po druhé, Božia mamka, jej čiastočka je v tvare trojuholníka a vyberá sa z osobitnej prostory a kladie sa po pravici, po pravej strane Isusa Krista. Potom sú zástupy všetkých svätých, proroka Jana Krstiteľa, všetkých prorokov, apoštolov, svetiteľov, mučeníkov, prepodobných, bezsrebreníkov, svätých, spravodlivých pravcov Joakima a Anny, svätých, ktorého je pamiatka dňa, a toho svätého, ktorého meno nesie liturgia, čiže kto vie, aké liturgie je poznané. Svätého Jana Zlatústeho, alebo? Svätého Vasilia Veľkého. Výborne, svätého Vasilia Veľkého, ešte? Stredovia. Liturgia prežil sa ešte mi darov, kto je zostaviteľom? Spomíname ho na odpuste. Svätý Gregor, dvoje slovy. Aha. No, potom to je nebeská víťazná cirkev, ktorá je spojená aj s pozemskou cirkvou. Čiže víťazná cirkev to už sú tí, čo už zvíťazili a už sú v nebeskom cárstve, a pozemská sú ešte žijúci christiani tu na zemi. Potom, po štvrté, sú vybraté čiastočky za pozemskú cirkev, za všetkých vladykov na zemi Kristovi, ako tí, ktorí slúžia tajiny, modlitby a učia, a spolu s nimi aj všetci kňazi, diakoni a veriaci. A po piaté, nakoniec, obrazne je predstavená aj cirkev zosnulých, ktorí zosnuli vo viere a pokáni a boli deťmi cirkvi. Vidíte, aký predivný, všetko objímajúci obraz a spojenie Božie, nebeských, pozemských aj zosnulých sa deje na liturgii. No, toľko hovorí svätý Jan Kronštátsky. No a teraz o dnešnom svetom, alebo o dnešných svetých. Dneska je pamiatka svätého prepodobného Nikona a s ním umučených mučeníkov, ktorých bolo koľko, kto si pamätá? Dneska na odpuste bolo 199 mučeníkov. Prepodobný Nikon sa narodil v Neapole, jeho otec bol pohan a mamka bola kresťanka. Nikon, keď dospel, ešte stále bol pohan a stal sa vojakom. Raz, keď sa nachádzal vo smrteľnom nebezpečenstve, si spomenul na kresťanského Boha, prežehnal sa a prosil o pomoc
pričom sľúbil, že keď mu Isus Hristos pomôže, aby v tomto boji nepadol, tak sa dá pokrstiť. A Hristos mu zachránil život, no on nepadol v boji, a tak chcel splniť sľub. Prišiel ku mamke, rozpovedali všetko, čo sa stalo, a ona mu povedala, aby našiel kňaza. Vtedy však bolo prenasledovanie cirkvi a bolo veľmi ťažké nájsť nejakého pravoslavného kňaza. A tak hľadal až takým spôsobom, že sa na lodi odplavil na ostrov Chios, kde mu poradili, že má ísť na jednu horu, na ktorej potom prebýval 8 dní v modlitbe a poste. Si predstavte, akú namahu vynaložil, cestoval, plával, modlil sa, postil, vyšiel na kopec, 8 dní tam bol. A anjel mu tam zjavil cestu na horu Ganos, kde nájde monachov na čele s biskupom Feodosiom Kyzyčeským a tí mu pomôžu. On sa vybral na cestu, prišiel tam, tam mu pokrstili a tam prežil 3 roky s tými monachmi. Potom po tých 3 rokoch sa anjel zjavil biskupovi a povedal mu vladykovi a povedal mu, že má Nikona vysvetiť za vladyku namiesto neho, pretože on už odchádza ku Bohu. Ten vladyka Feodosi zomrel, Nikona vysvetili za nového vladyku a on odišiel na Sicíliu spolu so 190 svojimi žiakmi, čiže ešte 9 chýbali. Uvidíte, čo bude potom ďalej. Čiže zobral so sebou 190 učeníkov na Sicíliu. Tam sa usídlil v meste Neapol, kde ešte zastihol medzi živými svoju mamku. Tá bola veľmi šťastná, že ho stretla a uvidela ako kresťana. Lebo oni, keď sa naposledy videli, tak vedela, že ešte je pohan. Bola veľmi šťastná, že uveril Krista a stal sa kresťanom, dokonca monachom a vladykom. S veľkou radosťou dožila svoje posledné dni, odišla ku Bohu, no a s Nikonom prišli do Sicílie aj 9 jeho bývalí vojaci, ktorí sa s ním chceli pred odchodom rozlúčiť a vtedy keď zistili, prečo on odchádza do Sicílie a že uveril Krista, tak ďalej sa rozhodli, že sa tiež dajú pokrstiť. Čiže spolu s tými 190 učeníkmi prišli aj 9 bývalí vojaci s ním na Sicíliu. Po smrti mamky sa Nikon odobral na pusté miesto, ktoré sa volalo Givia a tam žil veľa rokov spolu so svojimi žiakmi. Sa modlili, učil ich a tak. Potom prišlo ďalšie prenasledovanie a ako to už býva pri prenasledovaniach cirkvi, žiaľ Bohu, nájdu sa ľudia, ktorí sú tzv. Udavači alebo donášači. A oni udali Nikona a jeho žiakov vládcovi Sicílie, ktorý sa volal Quintinian, a ten dal všetkých 199 žiakov Nikonových sťať a oni ich usmrtili. Zostal nažive iba sám Nikon, ktorého sa rozhodli najprv mučiť. Najprv ho palili ohňom, potom ho priviazali, ako vidíme na ikone, o koňa a vlačili po zemi, aby ho donútili sa vzdať Krista, ale sa im to nepodarilo. Potom mu vyrezali jazyk, potom ho na neho hádzali kamene a nakoniec mu odrezali hlavu, že tak odovzdal svoju dušu Bohu. Ako mŕtvého ho hodili zveri a vtákom, ale išiel okolo jeden posadnutý pastier, zlým démonom posadnutý, keď zbadal telo Nikona, v ktorom bol Svätý Duch a Božia blahodať, padol na zem, zlý duch z neho vyšiel, a ten pastier, potom už uzdravený, išiel povedať kresťanom a blízkému biskupovi, že našiel telo Nikona mŕtvého. Oni ho potom dôstojne pochovali. Čiže taký máme dneska príbeh o dnešnom svetom a vidíme, že v žiadnej dobe to nebolo ľahké, že vždycky boli kresťania raz mali trošku obdobie slobody, potom zase prenasledovanie, potom zase trošku slobody, zase prenasledovanie a treba nám v každej dobe vydržať.
No a nech Boh odpustí všetkým udavačom, že síce to myslia dobre, ale sú pobludení v omyle, žiaľ Bohu ubližujú a škodia nevinným kresťanom. Nech im Boh odpustí. No, takže toto je o dnešnom svetom. No a teraz veľmi zaujímavý dnešný príbeh pre deti. Uvidíte, o čom bude. Áno? Tak, kto si pamätá, čo bolo minulé? Áno? O svetom Gerasimovi, o Dánskom, ktorý s akým zvieratkom sa tam letil? S levom. A obvinili, že asi zjedol osla, ale nezabil, lebo kupci z Egypta ho zobrali a potom, keď prišiel aj z osla, lebo sa kupci z Egypta zjakli, tak Áno. Takže nakoniec bol Lev jeho veľký kamarát. A ako sa skamarátili, kto si pamätá? Teraz si musím Levo, no? Že keď ho stretol, tak ten Lev mal chorú a mu ho vyliečil a potom bol Levio sluha a pasol ochotný zo stranu mlieko. No, a sa tak sa skanalitili, že už bojo sluha, lebo mu tú látku zachránil. Dobre, výborne. A dokonca ešte až na hrobe potom ten levu a bol vlastne. Dobre, no a dneska je príbeh o svätom starcovi Nektariovi Optinskom a Kocurovi. Jeden z posledných veľkých starcov dorevolučných, čiže do roku 1917, v Optinskej pustovni bol starec Nektári, ktorý zomrel v roku 1928. Čiže až po revolúcii komunistickej. Až do svojej staroby nezabudol na svoje detstvo a rozprával poučné príbehy zo svojich detských čias. Raz jeho mamka sedela a niečo šila. A on vtedy, ten starec Nektári, sa volal Nikolaj, Koľa. A hral sa na podlahe blízko mamkyných nôh s kocuríkom. Kocurík mal veľké zelené oči, ktoré v polotme svietili. Koľa s udivom si to všimol a veľmi ho to zarazilo, udivilo, že ako môžu niekomu svietiť oči. Raz, keď kocurík pokojne sedel vedľa Koľu, Koľa zobral z maminej podušky na ihly jednu ihlu a chcel vypichnúť kocurovi oko, chcel pichnúť tú ihlu kocurovi do oka, aby sa pozrel, že prečo svieti to oko. Čo je v ňom také, že celé oko vďaka tomu svieti. No mamka, keď si to všimla, rýchlo ho zastavila, chytila jeho ruku a nedovolila mu urobiť toto strašné pokušenie. Ech ty, skríkla na ňo, veď keď by si vypichol kocuríkovi oko, sám potom bez oka by si dostal, raz by si o oko prišiel, by si videl. Nech ťa Boh ochráni od takého. Potom prešlo veľa rokov. Nikolaj sa rozhodol stať monachom a bol prijatý do Optinskej pustovne. Po mnohých rokoch, keď bol už hieromonách v rokoch a bol nazvaný pri postrihu za mnícha Nektarios, prišiel raz k svätej studni. Každý monastier väčšinou má takú studňu, ktorú posvedcuje a volá sa Sveta studňa. A tam pri tej studni iný monach si naberal vodu. Nad studňou bolo zavesené také vedro s dlhou ostrou ručkou. Taká akoby naberačka
s takou dlhou ostrou ručkou. Na konci bol špic. A ten monach, keď čerpal vodu, takmer nechtiac vypichol oko otcovi Nektariovi s tou naberačkou. Ešte jedna sekunda a starec by zostal bez jedného oka. Iba s jedným okom. A vtedy starec povedal, keby som ja bol vtedy ako dieťa kocuríkovi vypichol oko, dneska by som zostal na jedno oko slepý. Bolo vidno, že sa to muselo stať, aby starec Nektarios pochopil, že akú chybu chcel urobiť v mladosti. A aby Boh svätému Nektariovi pripomenul, že všetko v živote človeka od narodenia až po smrť Boh pozoruje a sleduje. A že človek si môže narobiť nešťastie sám svojimi zlými skutkami. O tom, že predpoklad starca Nektaria je veľmi spravodlivý, opravnený, sa dozvieme aj zo života iného dnešného starca Amfilochia Pučajovského. Jeden muž priviezol k nemu prozorlivému otcovi duchovnému, ktorý mal veľký dar uzdravovania, svoju slepú dceru a prosil, aby ju svätý Amfilochy uzdravil. A Baťuška odpovedal, otec Amfilochy odpovedal, no čo, keď si bol dieťa, liezol si po stromoch a vtačikom si vypichoval oči, tu máš výsledok, tvoja dcera je slepá. Muž horko zaplakal od neskorého pokania a bol veľmi nešťastný. A spolu s ním plakal aj starec. Čiže vidíte, svätý Nektarios Optimský, našťastie ho mamka zachránila, aby neurobil zlý skutok, za ktorý by vo svojej starobe zaplatil vypichnutým okom. Keby on Kocuríkovi bol vypichol oko. Takisto ten chudák, muž, ktorý vtačíkom vypichoval oči, sa mu narodila slepá dcera. A jeden náš otec duchovný, tu na Slovensku, takisto hovoril, že mal kamaráta, ktorý, keď bol malý, vytrhoval jazyky vtačíkom. A sa mu narodilo dieťa bez jazyka. Čiže na to veľký, veľký treba dávať pozor a nikdy nerobiť také zákerné, strašné veci. Z izby do izby v keliach starca Nektaria chodil veľmi tichučko taký huňatý sivý kocúr. Keď starec niekde vyšiel, kocúr išiel za ním. Keď starec vošiel do kelie, kocúr prišiel za ním. Keď mu niečo otec Nektarios povedal, kocúr doslova, ako by mal rozum, všetko splnil. Išiel a sadol si, kde mu kazali. Išiel do izby, do ktorej mu povedali, že má ísť. A najčastejšie sedel pri peci a spal. Alebo sklonil hlavu a počúval modlitby starca. Raz ho otec Nektarí pohľadkal a povedal mu. Prepodobný Gerasim Jordánsky, o ktorom sme minule čítali, bol veľký starec a preto mal za kamaráta leva. A my sme takí maličkí a preto mám kocúra. No, takže toľko dneska bolo v svetom Nektariovi Optimskom. No a nakoniec ešte pesničku. Pesnička, ktorú poslala Pavlinka. Thank you.
Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amen.